Výborne, výborne. Ani som necítil, že som očkovaný. Toto bolo z tých 17 očkovaní, toto bolo to najpríjemnejšie. A ktoré bolo najnepríjemnejšie? Žltá zimnica bola, áno, lebo to som bol týždeň chorý. Musíte zase zapozovať, prosím. No, super. Ako dlho bude podľa vás očkovanie trvať? Bude veľmi záležiť, ako nám budú dochádzať vakcíny. My budeme robiť všetko preto, aby takéto vakcinačné centrá, ako je aj tu vybudované, tak boli vybudované čo najskôr v 79 nemocniciach, teda v každom okrese. A pri kapacite 500 zaočkovaných denne sa dá preočkovať Slovensko za 3 mesiace. Po tej prvej dávke môžete ochoriť, áno, lebo to vás chránili na 50%. Znamená, stále treba mať rúšky, odstupy, umývacie rúk po tej prvej. Po tej druhej dávke možno, že nebudeme potrebovať tú dištanciu a umývanie rúk, že možno, že nám bude stačiť len rúško ešte, ale keď sa zaočkuje 70% ľudí, je šanca, že budeme mimo epidémie môcť odložiť rúška. Aj takáto možnosť je. Čiže myslíte si, že aj keď budem dvakrát zaočkovaná, mám nosiť rúško? A vy keď nebudete mať rúško, vy neochoriete, ale problém je, že vy teoreticky, keby bola veľmi nízka zaočkovaná populácia, tak by ste mohli ten vírus akože preniesť z jedného na druhého, vy neochoriete, vám sa nič nestane, ale ten človek, ktorý by bol bez rúška a nachrlil by na vás vírus, by ste ho mohli preniesť na nejakého rodinného príslušníka, bez toho, aby ste ochoreli. To znamená, že rúška dáme dole vtedy, keď tá kolektívna imunita dosiahne určitú hranicu. Kedy bude podľa vás zaočkovaný každý, kto bude mať záujem byť zaočkovaný na Slovensku? Dobrá otázka. Ja si myslím, že do leta by sme to mohli stihnúť.